Napeňaj moju ešte kúsok. Koniec. Vydrhni si ju. Boha, ja som si aj sedačku trochu najebal. Máš tu hadrdáky? Ja ti to spláchnem vodou. Babeta? Je taká, že... Java. Kolesa. Hej, hej, to vápko pôjde. Hej, to vápko pôjde. V robote máme lepšiu. Hej, áno. Ale ja to pomáta, aby som volal, že si tu ani čo robne. Nie, to ti chýbali. Hlavne, že do motora boli všetky šroby. No, rýchlo, lebo aj mne to už stečie z babety. Á, však na zemi mážeš. Čistú. A mne si ešte svetlo neumýl. Ber už onu, počkaj. Ber. Rýchlo. Počul si? Hej. Ha, dobre. Počkaj, tak poď. Dobre, rýchlo. Čak, ešte mám. Jedna, nula. Paťo, ešte mne tuto opláchni. Nie mňa. Aj koleso, Paťo, koleso! Ty si kokoda! O toto to ojeba, lebo o túto onu, Paťo. Paťo! O toto. To ti uschne. Piče, ja mám sedačku celú mokrú. Na. Dôležité je vyčistiť babety. Chytilo. Dobre, pozbierajme vercajch. Ome, na túto. Zabrzdi, Paťo. No. Hej. Tak by tam bolo kilo, vieš.
takto nejako. Jak prvý týždeň? Môžem prvý. Ty si už posun. Ešte malý. Nebude dobré na babetu.
ideme do Banoviec. Je už veľa hodin pať. Tam bol na západ práve. Hej, taký malý. Chladiť, už vie čo to robí. To. To plazí zohriate aj hajzov. Ozapalovať, o rotor mi to. Ukáže nejaký sláčení donútra. No. Fajčiarska. Bez fajčiarska. Alebo dajme to sem, ale ne. Radšo, aby sme to pritakujeme. Počul som, že je nejaký divoký. Počul, že čo to robíš? Olej v pravdolkej je? Motor sa maže? Máš nejaký šrobovač? Mám, jasne. Plochový. Aj šrobový plochovák. Mám tu toľko itemov. Wow, keď sa takto kúkne. Ja vidím, že je taký preliačený donútra. No nič, ja to vychladnúť. Čo jasne. Jaaaaa, kokot! Horce? Chyť to. Bo, ale fakt. Jaj! Jau, zahžaté je to jak hajz. Ale však tu máš vodu, aha. Hoď to do vody.
hej. Troška krúpy. Padajú nám tak trocha krúpy. Áno. Čo ti jebe? Fuj boha. Rybalovky. Moment.